Vítajte pri sledovaní prvého dielu relácie Business Insights. Tatra Banka v spolupráci s magazínom Forbes sa rozhodli, že vám budú pravidelne prinášať tie najzaujímavejšie témy zo sveta biznisu. No a tieto témy by vás určite vo vašej firme mali zaujímať, minimálne inšpirovať vo vašom biznise. A dnes sa budeme rozprávať o horúcej téme, a to sú digitálne podvody. Mojimi hostiami sú Katarína Rolná, ktorá je riaditeľkou bezpečnosti v Tatra Banke, a vítam aj Petra Bilčíka, ktorý je riaditeľom firemných produktov rovnako z Tatra Banky. Dobrý deň vám želám. Dobrý deň. Dobrý deň. Aký je aktuálne stav a situácia? Je tá krivka taká, že má rastúci trend? V zásade áno, potvrdzujem, že firmy a firemní klienti sa čím ďalej, bohužiaľ, viacej môžu stretávať s takýmito podvodmi. Tie podvody súvisia s tým takým každodennou agendou tých firiem. Jednoducho platia svoje záväzky, dostávajú faktúry, ktoré majú zaplatiť. No a tie faktúry sú rádovo v 10 000, 100 000. A preto práve tí útočníci tam vidia taký väčší potenciál, aký môžu dosiahnuť to svoje obohatenie. Nie je tých podvodov veľa, čo sa týka počtu, ale práve tým, že tie firmy robia s väčším obnosom ako fyzické osoby, tak práve tie straty môžu byť častokrát vyššie. Je teda povedať, že tie podvody sú čo sofistikovanejšie. Veľakrát tí útočníci sa vydávajú za osoby, inštitúcie, obchodných partnerov a týmto spôsobom ako keby nabúravajú ten každodenný život tých našich klientov a môžu vlastne svojím spôsobom zaútočiť a toho nášho klienta obrať o peniaze. Katka, ako vyzerajú? Aká je ich podstata? A ešte si povedzme aj to, či majú nejakého spoločného menovateľa, že vieme prípadne rozoznať, že ide o nejaký podvod. Ja by som sa pristavila pri dvoch takých najtypickejších. Nepovedala by som ale, že na ústupe sú tie podvody na fyzické osoby. Akurát aj útočníci si počítajú business case, keď to poviem v takej podnikateľskej retorike. A obidva prípady, ktoré spomeniem, sú presne také, ktoré si nevyžadujú nejako až tak veľa investícií alebo prípravy na to, aby vedeli takýto scenár voči nejakej firme zinscenovať. O čo ide? Ide o tzv. Faktúrové podvody a potom o podvody tzv. CEO fraudy, alebo ich môžeme nazvať aj manažerské podvody. Ten faktúrový podvod je v podstate veľmi jednoduchý a končí sa tým, že firma zaplatí za tovary alebo služby, ktoré odoberá od svojich dodávateľov, akurát, že peniaze neprídu na účet dodávateľovi, ale na účet útočníka. Ako sa to stane? Pomerne jednoducho. Cez e-maily dostanete faktúru, ktorá je takmer identická, až identická s tou, ako dostávate štandardne od svojho dodávateľa, ktorému jednoducho nabúrali jeho e-mailovú schránku a takýmto spôsobom fiktívne komunikujú s firmou, aby vyplatila faktúru na účet. Čo je také typické, je to, že môžete sa stretnúť s nátlakom v tom e-maili, už ste mi dlhšie neuhradili tú faktúru, treba ju rýchlo zaplatiť. E-mailová adresa, z ktorej to prichádza, môže byť jemne pozmenená v veľmi maličkých detailoch, v písmenkách. A čo je ale asi to najdôležitejšie je, že vo faktúre je iný účet, aký býva štandardný. Čo sa týka tých manažerských fraudov, tak tam je to veľmi také záludné v tom, že v podstate ide o fingovanie nejakého vysokopostaveného manažera. V inštitúcii väčšinou to býva riaditeľ alebo finančný riaditeľ alebo jednoducho niekto, pre ktorého je typické, že chce zaplatiť niečo. A takýmto spôsobom sa snaží natlakovo, či už telefonicky, e-mailovo, dokonca už aj videohovory existujú, osloviť svojho zamestnanca, zodpovedného za financie, aby previedol istú sumu peňazí na nejaký účet, samozrejme ten podvodný. To znamená, že sú tí podvodníci naozaj prešpekulovaní, ako sme už hovorili. A predpokladám, že každý, keď ťukáme nejakú e-mailovú adresu, vieme sa pomýliť, ani to si nevšimneme, že posielame niekomu niečo zlo. Čiže je veľmi jednoduché, aby sa nabúrali do našich systémov? Pre nich je to jednoduché, tak by som povedala. Je jednoduché napodobniť nejakú e-mailovú adresu, je jednoduché spraviť jednopísmenkovú zmenu v tej e-mailovej adrese, ktorú si vy ani nevšimnete. Opísali sme si, ako vyzerá útok. Poďme teraz do obrany. Buďme o krok vpred pred takýmito páchateľmi. Ja som povedala na začiatku, že pri týchto dvoch útokoch nie je veľká investícia, až taká veľká investícia na tej strane toho útočníka. A čo by som možno aj potešila firmy je to, že ono ani taká veľká investícia to nie je pre
firmy, aby sa vedeli brániť pred takýmito typmi útokov. Úplne to najzákladnejšie, to už je také klišé, je, že vzdelávanie, a to špeciálne vzdelávanie tých ľudí, ktorí pracujú vo firme s financiami a majú oprávnenie zo strany firmy posielať peniaze z účtu firemného. A druhý taký úplne, že najzákladnejší je overovať si, keď vám príde faktúra a špeciálne, keď tam vidíte zmenený účet, že či naozaj k tej zmene došlo. To je veľmi dôležité, aby mali firmy nastavené také kontrolné mechanizmy alebo procesy u seba na to, aby vedeli, ako majú postupovať, keď mi dodávateľ hlási zmenu účtu. Mali sme prípady, kedy účtovnička si všimla podozrivý e-mail. Dokonca si aj uvedomila, že treba si overiť, že či naozaj tá firma menila ten účet. Ale čo spravila je, že odpovedala na ten istý e-mail, na ktorým jej prišla tá faktúra. Čo znamená, že vlastne sa kontaktovala s útočníkom. A čo spravil útočník, potvrdil jej, áno, samozrejme, chcem zmeniť účet. Ja sa teraz normálne trasiem aj za tých ľudí, ktorí vykonávajú prácu a robia na účtovnom oddelení alebo s týmito faktúrami, pretože to je, myslím, veľmi náročné byť stále v strehu, keď sme zvyknutí na nejaké zabehnuté kolaje. Peter, povedzme si, aké kroky robí Tatra banka v tejto téme voči klientom? Tak to v prvom rade máme taký samostatný tím, ktorý sa venuje celej oblasti bezpečnosti pre našich klientov. Našim cieľom je dávať tým našim klientom aktívnu podporu. Jednak máme na webe samostatnú sekciu, ktorá hovorí o digitálnej bezpečnosti. Špeciálne tam máme podsekciu pre firmy. Takisto sme pripravili pre našich klientov takú pomocku, takú praktickú pomocku, ktorú buď si môžu stiahnuť z netu, alebo si ju môžu vypýtať od svojich relationship manažerov, kde sú práve také podobné podvody popísané, ako Katka spomínala, a ako sa im môžu brániť. A čo je dôležité, tak ako my v banke interne vzdelávame zamestnancov a vzdelávame ich aj v tejto oblasti, tej bezpečnosti, digitálnej bezpečnosti, musia firmy pochopiť, že nie je to, že je to aktuálna téma a že treba sa jej aktívne venovať. A dôležité je, že my ako banka, ako finančný partner našich klientov sme k dispozícii. To znamená, jednak máme nahraté rôzne webináre, jednak nemáme problém sa skontaktovať s našimi klientami a rozprávať sa o tej téme, a ak potrebujú nejakú podporu, tak sme tu pre nich. A existuje v podstate nejaký obranný systém, ktorý môžu vo firmách zaviesť, či už si najmú na to nejakých špeciálnych ľudí a budú overovať, odkiaľ prichádzajú tieto podvodné maily napríklad a podobne? Áno. Môžem, tak obranný mechanizmus je aj ten, ktorý som už spomínala, a to je ten, že vždy si overiť. Uh-huh. Akákoľvek zmena, ktorá vám príde, hlavne keď to je číslo účtu od dodávateľa, si treba overiť a iným kanálom, ako vám prišlo. To úplne ideálne je overovať si to telefonicky, keď vám príde e-mailom, overiť si telefonicky. Keď vám volá akože finančný riaditeľ vašej firmy a chce od vás okamžitú platbu niekam, tak položím telefón a zavolám, ale ja iniciatívne zavolám na číslo, ktoré mám, alebo na toho finančného riaditeľa, alebo cez nejakú manažerskú autoritu, ktorá by to vedela overiť, či naozaj mi takýto finančný riaditeľ telefonuje a toto chce odo mňa. Potom existujú hlavne pre takéto CEO fraudy alebo tieto manažerské interné také pomôcky, ako každý e-mail, ktorý vám príde z externého prostredia, vie byť označený takou hlavičkou, že tento vám prišiel z externého prostredia. Takže je veľmi čudné, keď vám finančný riaditeľ posiela e-mail vo vnútri firmy z externej adresy. Čiže hneď by ste mali spozornieť, že tak toto bude asi nejaká fingovaná e-mailová adresa. Takže dajú sa tam v podstate také elektronické digitálne opatrenia nastaviť nejaké hranice, ktoré musia títo páchatelia prekonávať a viete ich odhaliť ešte predtým, ako reálne udrú a aj niečo spôsobia. Ale predsa len, Peter, povedzme si, ak sa dostanú do nášho systému a ak naletíme a pošleme nejakú finančnú čiastku takýmto ľuďom, vieme sa k tým financiám dostať späť? Existuje CTRL-Z? CTRL-Z, CTRL-Z späť. No, úprimne povedané, v čase okamžitých platieb, to znamená, kde platby prebehnú rádovo v sekundách dneska už, tak je o mnoho ťažšie sa dostať späť tým prostriedkom. Bez ohľadu na to je dôležité tú banku kontaktovať čím skôr, keď sa príde na takýto podvod. Nejaká šanca tam existuje, že sa k tým peniazom dá dostať, najmä keď sa nejedná o okamžité platby. No a v neposlednom rade je dôležité kontaktovať aj políciu. Keď jednoducho príde sa na to, že naozaj sa jedná o podvod, tak je dôležité nezabudnúť na tú políciu a podať trestné oznámenie.
Netreba sa za... Takéto niečo sa jednoducho stáva. Netreba, aj tu by som chcel vyzvať klientov, že aby sa nehambili nám k tomu priznať a povedať nám o takej situácii. Nám to pomáha aj lepšie potom nastavať interné procesy, interné systémy a lepšie aj pochopiť tie podvody, ktoré sa dejú a prípadne edukovať klientov a im prípadne aj zabrániť. Čiže, a ja považujem to, čo Katka hovorila, že ono to nie sú ako technicky a finančne náročné spôsoby, ako sa dá tomu brániť. Najdôležitejšia je tá edukácia a naozaj potom sú také malé vychytávky, ktoré pomáhajú, pomáhajú mať nejakú prevenciu voči systém. Voči takýmto podvodom. To sme spomínali aj prípadné brožúry alebo materiály, ktoré máte pripravené pre klientov. Ale povedzme si možno aj pozitívny scenár. Podarilo sa napríklad, už keď bol aj podvod zo strany podvodníka dokonaný a prišiel za vami niekto, získali ste peniaze naspäť. Že vieme upokojiť v podstate aj niekoho, kto nás teraz pozerá, napríklad sa mu to deje, že ešte je cesta späť. Alebo tým, že máme teraz tie priame platby okamžité, tak toto je tu nereálna. Treba povedať, že áno, boli prípady, kedy sa nám podarilo zastaviť platby, ale objektívne treba povedať, že nie je to častý jav. Bohužiaľ, už keď sme v ére okamžitých platieb, tak tá platba v momente, keď je zadaná, tak vlastne opúšťa banku. Ja by som možno doplnila, že tam je trošku problém naozaj aj v tom časovaní, že kedy klient oznámi tú svoju škodu. Veľmi často na to príde po niekoľkých týždňoch. Hlavne, keď sa jedná o faktúry a tam ten časový rámec, ako tú platbu zastaviť v prijímajúcej banke napríklad, je naozaj, že to už je problematické. Takže preto aj súhlasím s tým, čo povedal Peter, že vyzvať klientov, že čo najrychlejšie, ako len viete, proste nám oznámiť toto, aby sme vedeli kontaktovať platbu príjemcu a podľa možnosti zablokovať tie peniaze na účte a pýtať si ich naspäť. A ešte ideálnejšie vzdelanie a prevencia, ktoré sme už spomínali. Povedzme si, kam to až môže zájsť? Napríklad zo strany tých, ktorí útočia a sú podvodníkmi? Katka? Tak oni sú veľmi motivovaní, lebo hovorím, že tieto typy útokových až tak veľa nestoja. Takže ono sa to bude, to nebude na ústupe. To znamená, že to sa bude stále. To bude rásť, budú sa skúšať rôzne taktiky. A ja riadím bezpečnosť, takže viem, koľko nástrojov máme implementovaných na obranu banky, všetkých jej systémov a tak ďalej, ale na druhej strane, že vždy všade za každým systémom máte človeka a to isté platí aj v tej firme. Opäť je to klišé, ale to vzdelávanie tých ľudí, hlavne tým, ktorí pracujú s financiami a tie preventívne prvky, aby boli implementované, to je to úplne, že najdôležitejšie, aby sme dokázali čeliť tomu rastúcemu trendu, lebo on bude. Bude, veď nakoniec umelá inteligencia a podobne. Rôzne veci sa na nás valia. Je to dobrý sluha, ale asi zlý pán. Peter, povedzme si ešte, čo chystá vaša firma v smerom ku klientom. Ja by som ešte doplnil, že ja si pamätám tie podvody tak spred pár rokov, keď takou krkolomnou slovenčinou nám niekto buď zavolal, alebo nám napísal e-mail. Áno. Dneska práve v tej dobe umelá inteligencia, ktorá, treba si nároveň povedať, že to pôjde exponenciálne hore, tak úplne dokonalou slovenčinou vás vie osloviť niekto, kto v živote po slovensky nehovoril a napísať to úplne perfektne, aby to vyznelo ešte takým tým žargónom, ako používa možno daná firma. Čiže tá miera sofistikovanosti a ten počet tých útokov bude práve narastať. Hej. Oni boli ďaleko väčšie práve v anglicky hovoriacich alebo takých tých krajinách, kde sa hovorilo jazykom, ktorý ovláda viacero ľudí, ale dneska už vlastne tá jazyková bariéra nie je žiaden problém. A mali sme tendenciu naletieť aj práve na takéto možno nedokonalé maily, keď sme boli zavalení robotov a nevedeli sme kam skôr, tak aj takýto mail nás vedel obalamutiť. No dobre, ale chystáte nejaké špeciálne vzdelávanie, ešte ďalšie brožúry, predpokladám, že budete musieť byť na tepe dňa a tú tému sledovať a nejakým spôsobom ju ošetrovať stále? Aktuálne teda pripravujem kampaň, kde budeme sa zamerievať práve na tie konkrétne prípady, ktoré popísala Katka, či už to je ten CEO fraud, alebo fraud, kde vás akože kontaktuje obchodný partner, že sa menilo číslo účtu. Čiže toto pripravujeme pre našich klientov, je tam brožúra, ďalej pripravujeme rôzne webináre, vzdelávanie pre klientov. No a ja len môžem vyzvať klientov, že ak majú záujem o tú tému, tak sme tu k dispozícii. Či už cez ich relationship manažerov, ich bankárov a je tu tým, dedikovaný tým pre otázku bezpečnosti a sme k dispozícii na akékoľvek konzultácie a
keď chceme, aby naši klienti boli spokojní a aby sa čo najviac vyvarovali takýmto fraudom. Myslím si, že sa všetci traja, ako tu sedíme, zhodneme, že platí staré známe kliše, dôverujte, ale preverujte. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste boli spolu s nami. Rozprávala som sa s Katarínou Rolnou, ktorá je riaditeľkou bezpečnosti v Tatrabanke, a s Petrom Bilčíkom, ktorý je riaditeľ firemných produktov rovnako v Tatrabanke. Veľká vďaka ešte raz, že ste prišli. No a ak chcete, aby vaša firma bola úspešná, aby vám biznis rástol, nezabudnite pozerať Business Insights aj na budúce.